Viete, ako vznikol Kriváň? Jedna z legend hovorí, že v deň, keď Boh stvoril svet, zbadal, že mu ešte niečo chýba. Zavolal si šikovného anjela, aby rozhodil po svete plné vrece prírodných krás. Anjel však pri prílete k mohutným štítom zavadil o jeden vrcholec, čo spôsobilo, že jeden končiar sa ohol a zostal krivý. Pri tejto nehode sa vrece s prírodnými krásami vysypalo po celej horskej krajine a vytvorilo Tatry tak, ako ich poznáme dnes. Tento incident spôsobil to, že tu vyrástli majestátne lesy, čarokrásne lúky, nádherné plesá, čarovné vodopády a blahodárne potôčiky, ktoré postupne osídlili aj rôzne rodinky zvierat od svišťov, kamzíkov, cez rysy, až po medvede a mnohé iné druhy. Odvtedy sú Vysoké Tatry, ale aj Kriváň plné bohatej fauny, flóry a endemitov. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalšiu legendu, ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.